sme si trochu pomohli voľnejším prekladom piesne, ale fakt, že Hvar, jeden z mnohých chorvátskych ostrovov, je skutočne rajom na voľné lezenie nad morom, je neodškriepiteľný. Hlavná práca tohto muža spočíva v pozorovaní opaľujúcich sa slečien a v tom, že si večer alebo skoro ráno zalezie nad morom. Je jediný na svete, ktorý vie, ako lezenie nad hlbokou vodou na Hvare vzniklo. Nie baš puno ljudi zna kako je počeo penjanje nad morom, a ja to znam. Pa bili jedan budal, ljudak, ljudi bili i počeli kradnut grožđe tamo. A ja sam to vidjel i počeo sam bit tuč. Štabom, ovim štabom sam počeo tući. A on mi je ubjegnuo na ovoj skalu tamo i ja za njim. A on se ispenjal gore na ovu skalu veliku. I poslije skočili, ja vjerovatno 12 metara skočio u more. A ja sam se prostrašio, ja sam ne mogu skočiti, išao sam malo dole i poslije sam ho sa ovim štabom ugnao. A tak boli stanovené základné pravidlá Deep Water Solingu. Bež k útesu, lez nad morom a keď padáš, radšej skoč. Tabuľky s informačnými nápismi o nebezpečenstve číta málo kto. Preto na odistených cestách Svätej nedely nájdete naozaj len pár zúfalcov, ktorí si lezenie bez lana nevedia predstaviť. Normálni lezci poctivo trénujú skoky z rôznej výšky, hľadajú miesto, z ktorého by mohli znova do steny nastúpiť, alebo si len tak lezú pre radosť v tomto starom, opustenom prístave, z ktorého pašovali do Talianska bývalých československých emigrantov. Každé prekonanie samého seba stojí trochu námahy, ale výsledok stojí za to. Kúsok ďalej od zázemia Cliffbaseu lezú najťažší profíci. Lezci, ktorí si ani dovolenku nevedia predstaviť bez tréningu a svojho trénera. Toho im veľmi rád nahradí Miro. Podľa starej tradície je lezec poháňaný palicou. Lezie aj do 30 metrov, takže nie sú zriedkavé prípady, kedy je treba palicu naozaj použiť. Zvlášť mladí, málo nadšení lezci nie sú ochotní z tejto výšky nekontrolovateľne padnúť na chrbát. Táto ich zlá vlastnosť nie je tolerovaná a je potrebné ju z lezca vymlátiť. Niekedy sa stane, že mladý nadšený solista lezie lepšie ako Miro. V daný moment je treba zasiahnuť najtvrdším možným spôsobom, pretože ani táto zlá vlastnosť dorastu nie je veľmi vhodná.
A okrem toho aj tak treba nacvičovať nalezenie do steny po prípadnom páde. Miro Štec sa svojej úlohy kontrolóra dodržiavania zásad štýlu sólového lezenia nad hlbokou vodou zhostil vynikajúco. Na južnej strane ostrova Hvar v starom prístave Svätá Nedeľa vybudoval krásnu lezeckú oblasť Cliff Base, ktorá nemá v Európe obdobu. Snáď s výnimkou talianskeho pobrežia, finále Ligure, Malorky, francúzskych Kalánok, Cassis. Nikde inde vám však černým vínom tak nezmotajú hlavu a potom vás nepošlú sólovať na tmavé jadranské vody plné morských psov, ako tu volajú žralokov. Nakoniec nezabudnite. Aj keď si leziete len tak sami pre radosť, niekoľko 100 metrov od brehu, niekde hore možno sedí Miro so svojou palicou. Pokiaľ ale nie ste v jeho dosahu, kľudne si lezte, ako sa vám páči. To nevadí. Že to máš len také. To je jedno, to nech je to. Tak to budú aspoň rozumieť, aspoň Slováci, vieš, keď to bude Slovensko, Chorvátsko.